Dobre, čiže prichádzajú ryby, rybky, rybičky. Je to tu. Dneska máš už druhý záber, na čo chytáš? Jahodová peleta. Čiže uvidíme, čo to. Dneska si zrobil jedného 70 cm kapra, 5 kg. Teraz nejak nebojuje. A tu si prejdi dole, že by si nešiel cez udice. Už sa to tam ondí vo vode. Asi nastavím podberák. No, je to pionier mladý, 30 cm. To má, neviem, dosť 45. Nie, bude mať dosť 50. Krásny žltý, gratulujeme šťastnému lovcovi. Krásne, pekná pekačovka. Taký napekač tebe mesiarovi. Ale grubý krát. Čiže dneska si dobre zachytal. Ideš ich čistiť teraz do krakov, predpokladám. Koľko? 50. 52, 1. No, 51. Mám pekný. Ešte zváž ho, tu máš váhu. Skús ho ešte zvážiť. Nie za toto, tu normálne vyber z toho. Vybrať chcem háček, vieš? A chytený je za spodný pisk? Za spodok? Ukážkovo. Počúvaj ma, ale ja som už išiel predtým. Ja kúkam na policajta, vrajím, ty koký, z čom sa cúka? A on už robil tu a zrazu už len jazda. Ja som videl, jak bez pipnutia ešte toto, hej. A ja už som sa šlapal. To dneska vyhrávaš 2-0 nado mnou, no. Šťastný lovec. Tak musíš od seba musíš. Tak. Vieš čo, prečo idú? Podľa mňa je po daždi. Po daždi, ja som dneska hovoril, že dneska si zachytáme dobre. Dobre, čiže ja to tu tak zrobím detail na tú váhu. Že koľko? Koľko? 2,5, 3? 2,700. To ti nevie zaostriť ten mobil? Nie. Prečo? Tak, To je možno stále debilne. neviem. Dobre, Ale čiže... to je video? Hej. Aha. Zrob fotku mi potom. Dobre. Váhy.